Ako vyzerá taký tvoj bežný deň? Tak ja mám taký vojenský režim, dá sa povedať. Vstávam veľmi skoro, o 3:15 ráno. Prvé, čo robím, tak samozrejme, že nejaká hygiena, dám si vodu, dám si doplnky výživy, idem na tréning, či už je to posilka alebo beh. Počas toho počúvam nejaké prednášky, no a potom pracujem na nejakom projekte, pretože to je fáza dňa, kedy mi nezvoní telefón, nikto nič odo mňa nepotrebuje, lebo všetci spia. Toto asi dokedy trvá? To trvá do 7:00, potom mám hodinu pauzu, to je čas na prípravu detí. Jedna ide do školy, áno, druhá si tiež potrebuje nájsť, pomáham manželke, spolu raňajkujeme a od 8:00 do nejakej 10:00 mám zase klientov, potom pauza zase s rodinou, s manželkou a s mladšou dcerou, teraz aktuálne spoločný obed, šlofik pre mňa, ktorý ma resetne do druhej časti dňa, kočikovanie a potom po obede, respektíve večer ešte mám nejaké stretnutia, práca na projektoch alebo niekedy vypomáham ešte trénerom. Kedy chodíš spať? 19:30 až 20:00.